750 platiacich divákov a skoro raz toľko neplatiacich videlo v nedeľu klasicky vyrovnané preteky medzi Slovenskom a Českou republikou. Minulý rok sa viac darilo Slovákom, v nedeľu zase Čechom. No, začiatok tejto sezóny sa mi veľmi páčil, aj dobre to všetko dopadlo, napriek tomu, že sme s Čechmi prehrali. Oni majú predsa len tých jazdcov už nejaké pár rokov a sú oveľa skúsenejší ako tí naši, ale som hrdý na to, že už môžeme nasádzať do pretekov svojich odchovancov, aj keď teda Čaradu musel nahradiť Fritz Wallner, ale to, čo dneska dokázali, ako bodovali, ako bojovali, ja som na nich hrdý a verím a viem, že sa to bude do budúcna len zlepšovať. V nedeľu na štartovnú čiaru sa za Slovákov postavil Michal Tomka, Jan Mihálik, Paťo Búri, Fritz Wallner a nováčik Jakub Válkovič. Aj keď možno nerátali, ale dúfali, že Jakub bude bodovať. A stalo sa. Jeho prvé preteky a získal predtým cenné body. V 3. a 13. jazde prišiel do cieľa ako tretí. To, že získal 2 body, je super, to dokonca, že ich vybojoval, že to nebolo len nejaké darované body, je o to viac cenené a je to veľmi sižiadostivý chlapec za prakticky jednu sezónu, kde intenzívne trénoval, už teraz išiel prvý pretek a dokázal získať 2 body. Verím, že z neho vyrastie ešte veľmi dobrý pretekár. A tak celkom fajn, spravil som 2 body. Mrzí ma tá, myslím, že druhá alebo tretia jazda, kde ma prehodilo na štarte, tak to je škoda. Tam mohol byť aspoň ten jeden bod. A čo sa tam stalo podľa teba? No, tréner vraví, že som bol zasadnutý na motorke alebo som mal málo plynu, ale ja som si spravil na štarte takú jamu pod koleso podzadné a vlastne tam sa zahryzla tá guma a vyhodilo ma. Od samého začiatku boli preteky veľmi vyrovnané a bodový rozdiel medzi týmami bol mnohokrát minimálny. Možno nebyť zadreného motora Jančiho Mihálika alebo defekt Paťa Búriho či kopanca Jakuba Válkoviča, možno by Slováci aj vyhrali. Každopádne Česi boli v nedeľu lepší a o 7 bodov porazili náš tým. Ja si myslím, že to bolo dneska výborný. Bylo to hodne vyrovnaný, všichni sme mieli dosť bodu a víc takovýchto závodu si myslím. Prvé preteky boli v Prahe a tie nám nevyšli, ale som rád, že sme mohli mať druhé preteky tu v Žarnovici, kde sme síce nevyhrali, ale myslím si, že v oku fanúšika sme sa pekne zapísali na začiatok sezóny, takže sme každý zabodovali, či Jakub, či Michal, Janko, či vlastne všetci sme bodovali, tak je to super. No. No, chlapci majú každopádne dobre našliapnuté pre novú sezónu a hlavne už o mesiac na vrcholné podujatie motoristickej sezóny na majstrovstvá Európy. Okrem štandardne pripraveného plochodrážneho kalendára pre tento rok má Speedway klub aj jednu novinku. V podstate venujeme sa tej výchove mladých tak ako doteraz, ale teraz sme to ešte trošku tak vyšperkovali, dávame dokopy, mali by sme mať už budúci týždeň 2 nové motocykle pre mladých a je to nazvané Speedway Academy, je to po vzore vlastne tých vyspelých plochodrážnych krajín, ako je napríklad Poľsko, kde sa to nazýva, že plochodrážna škôlka, tak my budeme mať Speedway Academy a verím, že každý rok nám pribudnú aspoň 2-3 mladí a že jednoducho možno 5 rokov budeme mať nie už medzinárodné majstrovstvá Slovenska, ale majstrovstvá Slovenska čisto z našich jazdcov.